Bývalá reštaurácia Snežienka na Železnej studničke už roky chátra. V lani bola vyhlásená ideová súťaž na riešenie skeletu, ale aj jeho okolia. Do súťaže prišlo 13 návrhov. U nás v štúdiu už sedí architekt z víťazného tímu Martin Smerek. Dobrý deň, pán Smerek. Dobrý deň. Čím bola pre vás zaujímavá Snežienka až tak, že ste sa rozhodli urobiť jej nový návrh? Veľmi nás, teda hovorím za všetkých troch autorov návrhu, hovorím, že teda je to veľmi zaujímavá lokalita z toho prírodného hľadiska, športového hľadiska, poznám ju. Takže v podstate je to taká ako keby srdcovka, že roky sa pohybujem okolo toho skeletu, ktorý tam jednoducho chátra. No a privítali sme vlastne tú možnosť účastniť sa súťaže a že oceňujeme takisto aj, že sa tá súťaž vypísala a vo všeobecnosti, ako sme fanúšikmi verejných súťaží. A ešte skôr, ako bola vyhlásená tá súťaž, ako ste hovorili, že ste tadiaľ chodievali, tak ste sa už tak zamýšľali, že no, toto už by sa mohlo dať nejako do poriadku, spravil by som to takto, takto? V podstate ani nie, popravde, že až tá súťaž ma tak ako keby že nákopla, že aha, vlastne, že už naozaj ako keby má význam rozmýšľať nejak konkrétnejšie. Určite som vnímal vlastne ten problém tej stavby, že tam jednoducho je, ale nejak nezamýšľal som sa predtým dopodrobná, že čo by tam mohlo byť. A teda návrh je už hotový, získal prvé miesto v súťaži. Ako by mala vyzerať nová Snežienka podľa vášho návrhu? Takže náš návrh vlastne spočíva v teda čo najlepšom integrovaní všetkých funkcií, ktoré boli v súťažných podkladoch a s ktorými sme sa aj stotožnili, do akéhosi organického celku. Jednotlivé funkcie sú prepojené do takej miery, že návštevník pri vstupe do objektu alebo len pri vlastne alebo obchádzaní toho objektu ako keby hneď dostane tú chuť vlastne vstúpiť a prejsť jednotlivé funkcie, jednotlivé plochy. To znamená, že nachádza sa tam vstupný infopoint s prilahlou požičovňou bicyklov a so servisom. To sa vlastne, tieto tri funkcie sa nachádzajú v samostatnej hmote na prízemí. Druhá hmota, ktorá je vlastne oddelená prechodnou pasážou, tá v sebe obsahuje reštauráciu a zázemie. K reštaurácii a verejné WC, ktoré je zároveň prístupné aj len z exteriéru, to znamená, že funguje zvlášť. Samotná pasáž je jednak vstupným bodom do objektu, do reštaurácie a do horného podlažia. Je to zároveň bezbariérovým vstupom. Nachádza sa tam aj výťah. Druhá jej funkcia je prechodná a prevzdušňujúca. A tretia je funkcia akéhosi prístrežku počas zlého počasia. Nachádza sa tu nabíjačka na elektrobicykle, stojan na náradie, pumpa, čiže cyklisti, športovci sa môžu, aj keď je vlastne celý objekt zavretý, tam kedykoľvek zastaviť, prečkať zlé počasie, opraviť si bicykel a tak ďalej. Na hornom podlaží sa nachádza taká trojfunkčná hmota, obsahuje galériu, detské centrum a čitáreň alebo teda študovňu a dve prilahlé terasy. Jedna taká súkromnejšia, ktorá prislúcha skôr teda študovni a detskému centru. A potom je taká otvorenejšia, frekventovanejšia terasa, ktorá sa nachádza medzi teda hornou hmotou a hmotou teda existujúcej spodnej stanice lanovky, kde vlastne si môžem sadnúť a buď sa teda kochať výhľadom smerom na Kamzík, alebo teda môžem pozorovať, čo sa deje v podstate na spodnej úrovni toho územia, kde sa nachádza detské ihrisko a terasa s posedením. Čiže keď si to tak zhrnieme, mala by tam byť teda reštaurácia, požičovňa bicyklov, áno, detská herňa, ešte ma doplňte. Je tam študovňa alebo čítareň,
galéria, ale tento priestor sa môže variabilným spôsobom využívať na rôzne školenia, na rôzne ekologické prednášky. Jednoducho všetko, čo sa môže odohrávať v takom zaujímavom prírodnom prostredí, kde sa vlastne tá budova môže nachádzať. Vy už ste spomenuli aj tú ekológiu, tento objekt je vlastne v lese a nie v meste, tak čo sú také špecifika? Špecifika sú v podstate, špecifika je možno rozdeliť do dvoch oblastí. Jednak je to materiálové špecifikum a potom povedzme prevádzkové alebo teda infraštruktúrne. To materiálové sa zakladá na dreve, na drevených v podstate priečkách, na drevenom nosnom systéme a na drevenej streche. Drevo je možné po skončení jeho životnosti zrecyklovať, rozdrviť a použiť či už na teda rôzne stavebné materiály, ako napríklad OSB dosky, alebo na proste vytvorenie peliet. Potom je to vlastne ekologická infraštruktúra, nazvime to, to znamená, že je tam možnosť zberu dažďovej vody a opätovné využívanie na splachovanie. A potom samotné splášky, teda z WC, ktoré teda nie je možné tak jednoducho recyklovať, tak tie je možné ďalej upravovať v koreňovej čističke, ktorá môže byť teda kombinovaná so zbernou nádržou, teda so žumpou a neskôr je teda výhľadovo plánované napojenie na kanalizačnú sieť. A dokonca ešte taká zaujímavosť, že tento objekt by sa dal vystavať aj mimo lesa. Áno, áno. Tým, že je vlastne z dreva, je možné ho v podstate rozsegmentovať na jednotlivé kusy, niekde na dielni alebo v hale zmontovať tieto kusy, priviesť na miesto a už v podstate pomerne rýchlo zmontovať dokopy a tým pádom sa vlastne šetria tie mokré procesy a celé je to veľmi, veľmi rýchle. Hodnotiaca komisia síce ocenila váš návrh prvým miestom, ale takisto predniesla aj obavy, že možno bude tento projekt ťažko realizovateľný, pretože je pomerne finančne náročný. Takisto aj poslanec Mrva sa vyjadril, že táto vizualizácia je uletená. A koľko by teda stála realizácia tohto projektu? My sme to s kolegami odhadli niekde na úrovni 2,4 milióna. Táto suma ale v sebe obsahuje aj zbúranie pôvodného skeletu, ktorý je teda podľa slov statika nevyhovujúci a jeho opätovné využitie by znamenalo v podstate vynaloženie logického množstva peňazí. Takže zbúranie sa javí ako teda najjednoduchšia vec. Plus teda do tej ceny ešte, alebo teda v tej cene je obsiahnuté aj úprava okolia. S tým, že samotná stavba bez interiéru, len ako hrubá konštrukcia, môže vychádzať niekde na úrovni 1,4 milióna. A kde by sa teda tieto peniaze mali zohnať? Alebo aký je ďalší postup? Ďalší postup teda zo strany Nového mesta by mal byť v hľadaní alebo oslovovaní potenciálneho koncesionára. Čiže človeka alebo teda firmy, ktorá jednoducho by sa podujala na realizáciu a na následné prevádzkovanie takéhoto objektu. Plus teda predpokladám, že je možné to skombinovať s čerpaním nejakých fondov. Takže zároveň ako je tu stále priestor na dopracovávanie štúdie, zamýšľania sa nad možnými miestami, kde by sa dalo v podstate ušetriť bez toho, aby sme radikálne zasiahli do toho vizuálu alebo do funkčnosti toho objektu. Takže tým, že je to vlastne výsledok ideovej súťaže, tak ten rozpočet aj ďalšie dopracovanie sú viac menej o tom, že sa môžu všetky tieto aspekty aj samotný rozpočet ďalej spodrobňovať. Tak ja verím, že už o chvíľu sa budeme môcť nájsť v novej reštaurácii Snežienke, alebo si budeme môcť požičať bicykel a budeme sa môcť preháňať železnou studničkou. Držím palce aj pri ostatných projektoch a ďakujem veľmi pekne, že ste prišli sem k nám do štúdia. Ďakujem za pozvanie. Dnes sme sa v štúdiu rozprávali s Martinom Smerekom.